Vítajte v kuchyni Lidla. Dnes vám ukážem skvelý recept na bravčové kare. Jeho príprava je naozaj nenáročná, tak pusme sa rovno do práce. Tento recept začneme s prípravou cícerového ragu, na ktoré potrebujeme nasekať cibulu a cesnak nadrobno. Pri sekaní rozohreme panvicu, na ktorej ragu budeme pripravovať. Na rozohratú panvicu pridáme olivový olej. Nasekanú cibulu nadrobno. Cesnak nasekáme takisto nadrobno. Pridáme cibuli. A za občasného miešania chvíľu opražíme, kým cibula cesnakom nezíska zlatistú farbu. Medzi tým nakrájeme cuketu na menšie kúsky. Základ môžeme ochutiť solou a černým korením. Cícer z konzervy preplachneme studenou vodou. Cibula s cesnakom nám získava postupne zlatistú farbu. Pridáme nakrájenú cuketu. Ďalej restujeme, kým cuketa rovnako nezíska zlatistú farbu. Ďalej pridáme čerstvý tymián. A kým sa nám cuketa pekne orestuje, tak začneme s prípravou bylinkového dressingu. Budeme potrebovať nasekanú petržlenú vňať. Ďalej budeme potrebovať cesnak, jeden strúčik nasekaný nadrobno. Nasekané suroviny pridáme do mažera. Ochutíme solou a černým korením. Postupne pridávame olivový olej. Naozaj veľmi jednoduchá vec. Bylinkový dressing máme hotový. Do opraženej zmesi pridáme cícer, premiešame. Opäť dochutíme solou a černým korením. A popri tom, ako sa nám cícer práži, tak rozohrieme ďalšiu panvicu, na ktorej budeme pripravovať mäso. Bravčové plátky ochutíme solou a černým korením po obidvoch stranách. Na panvicu pridám olivový olej. Cícer je opražený, pridáme paradajky z konzervy. Môžeme trochu vody. Ragu poriadne premiešame, ochutnáme a budeme ho dusiť približne ďalších 10 minút. Pokiaľ je treba, dosolíme a dokoreníme. Panvica na meso je pripravená. Meso dáme opäť.
Keďže bravčové plátky sú veľmi tenké, budeme ich opekať z prudka a rýchlo. Meso obratíme na druhú stranu. Príprava našej dnešnej špeciality sa blíži ku koncu. Začneme si pomaly servírovať. Na tanier naložíme najskôr cicerové ragu. Položíme bravčové plátky. A teraz prelejeme bylinkovým dressingom. No a ešte na záver pridáme hoblinky parmezánu. No a tento rýchly a výborný recept máme hotový. Prajem vám dobrú chuť.